V sobotu 11. júna zaplavili Dolný Kubín pestrofarebné dresy bicyklistov, ktorí si prišli zmerať cíle na 4. Oravský cyklomaratón. Na štart pretekov sa postavilo 485 priaznivcov horskej cyklistiky, ktorí medzi sebou súťažili v 18 vekových kategóriách. Ambície pretekárov pred začiatkom boli naozaj rozmanité. Pohoda, ideme spolu, sme si prišli oddychnúť trochu aktívne, nebudeme sedieť za počítačom, tak sa radšej prejdeme. Posledné miesto. To je také štandard môj. Aha, aby som hlavne prišiel do cieľa. V slušnom čase ešte neviem, aké nepoznám trať, tak je to problém. Ja sa práve že teším. Ja si to budem užívať. Ja naozaj, na to najkračšiu. Je to len moje hobby, nič viac. Na Orave týždeň pršalo, neobávate sa toho blata a bahna? Trošku áno, ale beriem to tak s radosťou, v pohodičke. Však to k tomu patrí. Prísť domov do cieľa ako prasa. We'll be right back.
Po štarte sa pretekári vydali smerom na Medzihradné a potom na Strniacie, kde rozmočený terén horského hrebenia prinútil takmer všetkých cyklistov poprvýkrát zosadnúť a strmý kopec vyšliapať. Podobná situácia sa zopakovala aj v druhej polovici trate pri stúpaní k Svätému Vendelínovi. Terénny profil bol oproti vlaňajšiemu ročníku o čosi miernejší, viac bolo aj úsekov po spevnenom povrchu. Došlo k maličkým úbrám trate a vynútil si to isto ten dáž. Boli to miesta, kde to bolo fakt strašne blatavé, boli to tri miesta, tak si myslím, že sme urobili dobre, že sme nezničili tým bicyklistom až toľko bicykli a že sa to obišlo. Organizátori z Dolnokubinského cykloklubu pripravili tri trate, ktoré sa od seba líšili dĺžkou. Najkratšia do pohody merala 25, krátka trať 42 a dlhá 80 km. Rozdiel medzi najnižším a najvyšším miestom bol takmer 600 metrov. Viac ako celkové prevýšenie robilo cyklistom problémy blato, vďaka ktorému okúsili viacerí tvrdosť oravského terénu. Thank you.
Verstappen číslo 104. Jeden z tých, ktorí jazdia cestu, horskú cyklistiku. Na začiatku rovnú krízu. Ja som myslel, že v prvom kopci sa otočím a idem naspäť. Prišiel som domov o 3. noci, vrátil som sa do školenia, takže som nespiel venovať. Tak ste všetci nejakí väčšiní študenti, ale samozrejme to je dobré. Prvom rade škola, učenie a potom... Ja to mám v podstate tesko 5, ja som z Užomberka, takže v podstate v úvozovkách ja som tu doma. No. Čo, blato, bahno, bez problémov? Pohode. Poznám to, takže zažil som aj horšiu trať, keď pršalo. Dneska sa nám išlo celkom dobre. Bolo to rýchle v niektorých úsekoch blatové, ale fajn, mne sa páčilo. Vynikajúce, dobrá trať, pohode urobená. Veľmi ťažká, veľmi veľa blata, ale tak nejako sme to zvládli. Bol aj nejaký pád, vidím. Hej, a tak... Nevyválam sa, keď môžem. Hodnotenia pretekárov, bolo to náročné, ale myslím si, že všetci to prešli. Zatiaľ tí, čo sú tu samozrejme a bez nejakej väčšej újmy. Záchranná zdravotná služba tu stojí, to je dobré znamenie. Len pre zaujímavosť, najrýchlejší pretekár na trati do pohody dosiahol čas 1 hodina 16 minút, na 42-kilometrovom okruhu 1 hodina 56 minút a 80-kilometrový úsek zvládol víťaz za 4 hodiny 12 minút. Štvrtý oravský cyklomaratón bol aj tento rok súčasťou prestížnej série slovenských cyklomaratónov, ktorá pozostáva zo 14 podujatí. Tej trávy nemám, ale to mi nese. O, dobre. To bol prvý kostel. Počo, vy ste mi ušli po štarte. Všetko je vyznačené, všetko je pripravené, každý si môže vtedy ako viac sa dať nejaký najedla. Takže to bude sadlo a potom je vôbec nesadlo z trávy. Oni sú strašne rýchlo a ja si dávam pozor, aby som sa nezranila, že tam ju ukázajú, ale dokonca som ho cítila dobre a to je hlavné. Prístupina pre každého, môže si za každého počasia vyskúšať, či je blato, či je sneh. Že nie je to len o tom, že dáme ti bicykel, dáme ti dresy. Thank you.